buď to budeš robiť poriadne, alebo to nerob. Na čo si trénoval? 22. miesto, to nie je to, čo si chcel. Tak potom bum a tak to vyšlo. No to bolo celkom fajn. Latipo bol druhý, to som si pozeral výsledky. A Bauer tretí. Každá medaila bola niečím zaujímavá pre mňa a som si ju vážil. Z ohľadu toho, že každý ten rok bolo niečo ťažké, nejak ťažko ju dosiahnuť. Aj. Asi najrád som bol za tú poslednú, lebo v tej stíhačke v Minsku som z toho 22. miesta so 4 nulami vyhral, čo som 4 nuly na pretekoch nikdy nedal. Hej. Túto medailu som získal v deň svojich narodín práve. A viem, že keď som odchádzal na štadión, na preteky a v hotelu izbe sme mali veľké zrkadlo a keď som otváral dvere, tak som sa zastavil do zrkadla a som si povedal, že veď nebuď blbý a dneska máš narodenie, tak by si sa mohol potešiť, že všetko je možné. Aj z 22. miesta sa dá ešte niečo získať, takže bolo to také, že veril som, že mohlo by to byť, ale bolo to ťažké, ale spravil som všetko preto a o to viacej som sa tešil v tom cieli, keď sa mi podarilo streliť tie 4 nuly a vyhral som. A bolo to aj ten impuls, že ešte do tej sezóny určite aj už keď tie zdravotné problémy vtedy vyskakovali. Ale chronologicky neviem, ako to zaradiť. Možno ten OTP obidva dní, tá šprint stíhačka, to ešte by som hneď za to zaradil. A to Rumunsko, keď som vyhral stíhačku, tak to bola prvá. No to si pamätám, že strelecky to bolo nič moc, ale vtedy sme boli celkom dobre bežecky pripravení, takže tam som to hlavne behom vyťahol. Vždy som to bral ako nejaký test, či vôbec som pripravený a schopný do tej zimy aspoň nejak nastúpiť. Či som sa na tých kontrolných bodoch v letných sústredeniach a týchto majstrovstvách sveta zlepšil. A vlastne aj na tých majstrovstvách sveta tiež sa zišla nejaká tá užšia špička, alebo teda širšia. Vždy tam tých 10, 12, 15 zmien, takých, čo jazdili sveťák aj ďaleko pred nami v zime, sa tam zúčastnili a tam v lete sa s nimi dal držať krok, takže pre mňa to bol dosť smerodajné. Čo sa týka streľby v lete, jediná výhoda je to, že ti nemôže sa sťažovať človek alebo športovec, že mu zamozreli ruky, hej. To je jediná výhoda, ale môže sa sťažovať, že mu bolo príliš teplo. Ďalšia taká nevýhoda je možno, keď má prilbu na hlave, skrz tých remienkov, ale to si vie športovec, čo má z tých prilby, hej. To si vie športovec s tým poradiť. No a inak by som aj nepovedal, že je tam nejaký rozdiel. Vietor fučí, slnko svieti, môže aj pršať, iba že tá teplota je vyššia. No. Tak ja dúfam, že zatiaľ som najúspešnejší, že toto nové mladé pokolenie, ktoré pri tejto obmene teraz sa začína pretekať a ukazovať, že budú úspešnejší. Pozývam vás na majstrovstvá sveta v letnom biatlone vo Srblii, kde sa predstaví nová generácia slovenského biatlonu. Príďte im zafandiť.